môžeme povedať, že neviem, áno, je to pravda. A dobra, počal napočítovať, čo všetko Pán učinil, ale viem, že veľa zabudol. Je to tam ešte veľa. Pán je predivný, Pán je ten, ktorý naozaj nám dáva všetko, čo nám je potrebné k životu a pomožnosti. A možno z tej strany zbadáme, čo všetko nám Pán dá, keď nám On počne napočítovať. Bol som ti aj tedy dobrý. Aj tedy som ti pomohol. Asi si ani nevšimol. Je to naozaj zvláštne. Náš Pán je predivný, je úžasný. No ale tu na sme na zemi. Bude to lepšie, keď odídeme domov. A tu na sme sústredení na to, aby sme prišli tam. A to s Pánovou pomocou. A Pán je ten, ktorý nám chce pomôcť a ktorý nám pomôže vždycky, je hotový. Tebe mne pomôcť a preto nám ponechal aj svoje slovo, aby sme mohli nahliadnúť do ňoho, aby sme sa tam vyučili, aby sme naozaj z tohto miesta odišli naozaj požehnaní a silný, plný Svätého Ducha, lebo je to vôľa Božia, aby si bol vyplnený Svätým Duchom, lebo ten Duch Boží nám je naozaj potrebný na každý deň, aby sme jednoducho s Božou pomocou kráčali. Lebo my sme tu na zemi a vieme, že tu na je nepriateľ, kedy nám závidí spasenia. A keď nám on závidí, ukazuje nám slovo Božie, že jednoducho musíme dať pozor a že jediného nepriateľa, kedy kresťa má, je to vlastne Satan, diabol. A slovo Bože nás vyučá, ako ty a ja sa môžeme od toho chrániť, aby sme naozaj šťastne doputovali. Boh sa za všetko postavil. On je naozaj predivný, je láskavý a preto vidíme, aj tomu môžeme jednoducho povedať, že dneska naozaj ďakuj za to, že nám pomáhal až potiaľ to, že nám jednoducho to víťazstvo už vydobil a my si to teraz môžeme privlastniť. Nie len, že my máme bojovať, dobojovať, ale vidíme, to je už vydobité. To je niečo, čo ti je už darované. To je niečo, čo ty môžeš víťazný život žiť. Ale je potrebno, aby sme tak mali obrátenú zrečeň na to, vlastne na slovo Božie. Keď budeme hľadať do slova Božieho, tak jednoducho sa neminieme to, ale prídeme k cieľu. Tak za to si berieme slovo Božie, za to je dneska. Chcem, aby sme slovo Božie otvorili si. Efežanom 6. kapitola, 10. veršikom, budem čítať pár veršikov. Sú to nám známe slova, ale sú tie, ktoré sú pozbudzujúce, ktoré mi Pán položí na srdce a nič nie je náhodou, viete, nič nie je náhodou. Boh vie prečo. Toto slovo patrí, viete, mnohokrát, keď hovoríme slovo, niečo možno za uzdravenia. Kto je zdravý, toho možno toľko nedotkne. Ale toto, čo teraz chcem tu na rozprávať, jedná sa o tom, že naša myseľ je bojové pole. Je bojové pole. A to sa jedná za všetkých, lebo nikoho diabol nenahá, ale každého napáda do našej mysli. A preto si prečítame slovo Bože, ako som povedal, postaňte k úctu slovo Božemu, kde nám vraví slovo Bože takto. Ostatne, moji bratia, mocnejte v Pánovi, a v sile jeho vlády. Oblečte si celú zbraň Božiu, aby ste mohli obstáť proti taktike a úskočnosti diablovej. Lebo nie je nám zápasiť s krvou a s telom, ale s kniežatstvami, mocnostiami, so svetovládcami, temnosti tohto veku, s duchovnými mocnami zlosti po nebeských oblastiach. Preto vezmite na seba celú zbraň Božiu, aby ste mohli odolať ten zlý deň, vykonajúc všetko stáť. Ďakujem prečítaný slov milosti Pánovej. Pavel apoštol tu na ako skúsený bojovník dáva jednu radu, vidíme veriacim a vlastne poza neho stojí náš Pán, lebo on to dal vnúknutia jemu, aby bol tento list zapísaný veriacim a dneska aj nám. A vidíme, že ako vojákom Ježišovým ukazuje nám slovo Bože, dáva takú radu
aby sme jednoducho stáli, aby sme boli pevní, vraví ostatne, moji bratia, mocnejte pánovi, sile jeho vlády. Znači, v sile jeho vlády. On má tú zvrchovanú vládu a vidíme, v tej vláde ty a ja môžeš mocnieť. Ty môžeš pevne stáť. Pevne stáť môžeš. A vidíme, za to sa on za všetko postaral. A to vidíme, že je, ukazuje nám slovo Božie, keď nám tak ukazuje, a keď nám tak radí Pavel Apoštol, to ukazuje, že vlastne, že je tu na boj, že sme v boji. Nie pretržičom boj sa nachádzaš ty a ja. Ale ďaká pánovi, že môžem porozumieť, ako nám ukazuje slovo Božie, oblieť si tú celú zbraň Božiu. Boh sa postaral za všetko, aby sme zvíťazili. Znamená, už je to víťazstvo vydobité a vieme napredu rezultát. Ako, kde sa osvitne náš nepriateľ, ktorý nám závidí spasenia. Kde jemu bude koniec. Ukazuje nám to slovo Božie a zjavuje nám to. Ale na nás je, aby sme jednoducho poslúchli Božiu radu, ako nám hovorí slovo Božie, aby sme poznali tú taktiku a úskočnosť diablu. Lebo on je ten, ktorý je tu na, ktorý nám závidí a vždycky chce tebe nie prísť do mysli. Chce jednoducho niečo tam zapôsobiť. To je jeho tam jednoducho možnosť, aby tam pôsobil a aby tam jednoducho človeka dostal. Keď sa človek dá. Ale zato sa učíme, aby sme sa nedali, aby sme víťazili. A preto nám slovo Božie ukazuje a porúča nám, že naozaj je niečo, čo je zvláštne, čo nám ukazuje slovo Božie, že my jednoducho nebojujeme vôbec proti človekovi. Mnohokrát sa tak, na taký spôsob nás to chce zachvatiť. Mnohé slabosti a nedostatky človek má a počne bojovať a rozmýšľať, možno ťa nahnevá svoj sused, alebo spolupracovník, alebo ktokoľvek v škole, alebo kdekoľvek sa nachádzame, vidíme a máme takú mentalitu, mnohokrát na taký spôsob odreagujeme, ako keby sme proti človekovi rečne bojovali, alebo jednoducho tá odpornosť sa cíti. Ale vraví nám slovo Bože, poza všetko stojí vlastný nepriateľ, ktorý jednoducho nádeje a prichádza do myšlienky, aby si mal možno zlú mysleť v oči voľakomu, alebo aby si ho nenávidel, alebo aby si ho nemiloval dostatočne, ako nám slovo Bože vraví, že máš milovať, aj svojho nepriateľa vraví, máš milovať. Vidíme, aby sme tie veci dokázali, potrebná nám je Božia pomoc, potrebná je, aby sme boli plní Svätého Ducha, aby naša myseľ nebola telesná, ale aby bola duchovná. A preto nám ukazuje slovo Bože, koľko je dôležité, aby sme na tieto veci si dali pozor. Lebo naša myseľ, ak ju my neovládame, ona ovláda nás. Ona ovládne nás. S čím počneš premýšľať, viete, ak premýšľaš dobré veci, ak prichádzajú napríklad možno zlie veci, ty a ja si vždycky je potrebno, aby si to zastavil. Aby si jednoducho to oddialil. A ako, skedie nám tá sila, skedie nám tá moc, aby sme sa sprotivili tomu. Skrze Svätého Ducha. Zato potrebujeme obnovovať svoju mysle. Zato potrebujeme, aby Božie slovo prebývalo v nás bohatie, ako nám ukazuje slovo Bože, tvojom a mojom srdci. Lebo nám ukazuje slovo Božie, chcem, aby sme si všimli, že tam Pavel Apoštol vyučuje Korinským 2. kapitoli, 10. kapitole vraví nám slovo Božie a od 3. veršíka vraví, lebo pravdu chodíme v tele, ale vraj nebojujeme podľa tela. Znači sme tu na tele, vidíme. Telo nemá zasľúbenia, zato máme vždycky problém s ním, zato jednoducho ono je nadkyvné hrešiť. Ak sme aj prijali Ježiša Krista, prebýva v nás, ale vidíme, naše telo je to, ktoré je náchylné tým veciam. A preto nám ukazuje slovo Bože, že aj naše telo, naša myseľ musí byť obnovovaná, aby jednoducho naše tela boli dané živú tú obeť, žijúcu na chválu a slavu nášho Pána. Aby naše tela boli podriadené. A preto vidíme, ukazuje nás slovo Bože, že my nebojujeme jednoducho proti telu.
Náš boj nie je telesný, ako nám hovorí slovo Božie. A preto vraví nám ďalej, lebo vraj zbranie nášho vojovania vraj nie sú telesné, ale mocné Bohu na borenie pevnosti. Verím, že nám je jasné, čo nám hovorí to slovo Božie, že proti nepriateľovi diabolovi, ktorý nám závisí spasenia, nepotrebuješ pušku, alebo nepotrebuješ nejakú zbraň, ale potrebuješ tie duchovné zbrani, ktoré ti Pán Ježiš Kristus ideme vyzískavať, ktoré sme ducho nadobudli skrze milosť Božiu. A vraví nás slovo, oni sú moje mocné Bohu na borenie pevnosti. Na čoho? Borenie pevnosti. Aké sú to pevnosti? Pevnosti v človekovom živote môžu byť vlastne tie veci, keď mu dovolíš, aby nepriateľ tvoje myšlienky spravil pevnosť. A je to rôzne veci sú tie pevnosti. Ak nebudeme opatrní, Satan si jednoducho vybuduje tie pevnosti, ktoré sú vlastne uväznenia. Je to závislosť, žiarlivosť, strach, pocit neistoty, choroby, tragédie, rôzne traumy z minulosti, klamstva, krádež, žiarlivosť, ako som povedal. Sú to veci, ktoré sa môžu stať človekovom, človekovej myšlienky ako pevnosť a nemôže sa toho oslobodiť. Je to taká závislosť, ktorú nám ukazuje slovo Božie. A preto mnohokrát ľudia sa čudíme, prečo jednoducho stále možno rozprávajú klam, alebo misia ukradnúť, alebo vidíme, rôzne veci sa stávajú, také veci, keď sme svedkovia, že je to tak. Pretože jednoducho podľahli svojich myšlienkách, že nepriateľ tam utvoril nejakú pevnosť, ktorá je mocnejšia od neho, ktorá nemôžeš, teda ako väzenia je to. Ale ďakujem Pánovi, že Pán je ten, ktorý nám dáva zbranie, aby sme jednoducho tie pevnosti búrali, ako nám hovorí slovo Božie. Ďakujem Pánovi, že máme zbranie, aby sme jednoducho strhávali tie pevnosti. A je to tá milosť Božia. Je to niečo, je to tá Božia viera. Čokoľvek nahodí nepriateľ do tvojej myšlienky a stane sa tam pevnosťou, ty ju môžeš strhnúť. Ty tú pevnosť môžeš strhnúť a to na taký spôsob, že použiješ to, čo nám ukazuje slovo Božie, že máme tú duchovnú zbraň. Je to tam, je to Božia viera, ktorou premáhame svet. Je to ten štít viery, keď nepriateľ útočí, ale ty máš meč ducha, vraví nám slovo Bože. Môžeš vedúť slovo Bože, čo hovorí o tom tvojom probléme alebo ťažkosti. Ty môžeš tam väznúť to a rozsekať to. Takú pevnosť, ktorú nepriateľ jednoducho, ak to nepoužiješ, vidíme, nemáš silu, nemôžeš to zrúcať, ale iba s Božou pomocou. Iba s Božou zbraňou, ukazuje nás slovo Bože, môžeme tie veci sa zbaviť. Je to krv Pána Ježiša Krista, keď privoláš krv Pánovu, vidíme, len ona môže zmysť hriech, len ona môže očistiť, aby bolo bežšie ako sňah, ako nám ukazuje slovo Bože. Tvoje svedomia, tvoje vnútro. A preto naozaj úžasného, predivného Pána máme, ktorý nám poukazuje, že naozaj, ako nám hovorí slovo Božie, môžeme boriť tie úmysly. A každú vysokosť, ktorá sa povyšuje, čo my vlastne búrime? Všetko sa to odohráva v hlave, všetko sa to tvoje mysli odohráva, tie veci najprv. Ukazuje nám slovo Božie. Každý skutok, pred ako čo ide spraviť, ukazuje nám slovo Bože, najprv ho premyslíš. Príde do myšlienky. Idem to spraviť. Idem to. Takto budem rozprávať. Toto budem jednať. To všetko najprv je mysli. Idem. Všetko to. A tam sa, to je ten úmysel. Vlastne, čo je ten úmysel, vraví, ktorý bojíme? Je to predstava, je to jednoducho tá myšlienka, ktorú vidíš najprv, ktorú poznáš, čo ideš robiť, viete. Najprv máš tú predstavu o tom, premýšľaš o tom, idem to robiť. A ten obraz, ak je nie podľa voli Bože, ako nepriateľ nahodí taký obraz, ty a ja vraví slovo Bože, máme ho boriť. Zbor ho hneď.
Zbav sa toho, ukazuje nám slovo Božie. Bor takú, takú myseľ, ktorá príde, ktorá nie je v súlade z Božieho slova, z toho, čo ti Boh radí. Radí nám takú úmysel, vraj, zbor, každú vysokosť, každá, ktorá sa povyšuje, vraj, proti známosti Božej, vraj, zaujmite ju v plen, každú myseľ. Zaujmite ju plen, znamená, zaplenite ju, alebo ako by povedal srbsky, sa isto povie ten plen. Je to korist, niečo, čo je potrebno, aby si ju to hneď uchopil a vyhodil. Aby sa nerozmnožil. Lebo ak jednoducho to nezaujmeš, tak ono zaujme teba. Potom ono teba má. Potom ono teba bude mať. A preto nám ukazuje slovo Božie, aby sme v týchto veciach mali jednoducho porozumenia v tých veciach, aby každá plen, každá myseľ bola do poslušnosti Krista. A potom je tu voľnosť. Potom je tu sloboda. Potom je tu niečo, čo ukazuje na slovo Bože, čo Boh chce, aby si bol slobodný. Aby všetko to bolo zaujatú, aby to bolo vzdialené, aby tvoja myseľ bola tá, ktorá je duchovná myseľ, ktorú máme, slovo Bože vraví, máme myseľ Kristov. To majú veriaci. To má ten, ktorý príjme Ježiša Krista. Telesný človek to nemôže ani pochopiť, vraví na slovo Bože. Lebo telesná myseľ ukazuje nám slovo Božie. Ak telesný človek zmýšľa, tak ukazuje nám, že ono je smrť. Ono je smrť. Možno nie, že ako zomrieš hneď, ale je to vlastne tá chudoba, je to niečo, čo prázdnota. Je to prázdnota, chudoba, ak telesné zmýšľanie, keď je prítomné. Ale keď je duchovné, pravi nám slovo Bože, tam je život a pokoj. Tam je život a pokoj. Ukazuje nám to slovo Bože, chcem, aby sme si to našli. Pravda, je to naozaj predivné, keď si všimneme tie veci, že naozaj Pán je ten, ktorý nám tie veci zjavuje a ktorý nám poukazuje, že naozaj, ak chceš mať život, tak je potrebné, aby si jednoducho prišiel. Pánovi, povedal, Pane, chcem mať tvoju myseľ. Chcem rozmýšľať ako ty, ako by si ty jednal v danej situácii. Praví nám tá Rímanom 8. kapitola 6. verčík, chceme prečítať, lebo vraj myseľ tela je vraj smrť, ale vraj myseľ ducha je život a pokoj. Pretože myseľ tela je vraj nepriateľstvo naproti Bohu, lebo sa nepodriadzuje zákonu Božimu, lebo sa ani nemôže podriadiť. A tí, ktorí sú vraj tele, nemôžu sa ľúbiť Bohu. Takže prečo my potrebujeme Svätého Ducha? Prečo my potrebujeme, aby sme boli vyplnení Svätým Duchom? Aby naša myseľ bola obnovená. Aby neboli tieto telesné zmýšľania, aby telesné žiadosti, aby nepriateľ nás tam nedostal. Lebo keď žijeme podľa tela, tam je prázdnota, tam je chudoba, tam je niečo, čo ukazuje nám slovo Bože, nazýva smrť. Ale ty a ja si predvidený, aby si mal život, aby si mal pokoj v srdci. O, či je to nie krajšie, či je to nie nádherné. A tak vidíme, Boh nám poukazuje, čo všetko, ten myšlienkový život, je potrebný, aby ti bol usporiadaný podľa Božej rady. Podľa Božej rady. Lebo myšlienkový život, jednoducho také 5 vecí je to, ktoré nám ukazuje cez slovo Božie, nám môžeme vidieť, že čo my svojima myšlienkami robíme. Vlastne vyberáme si smer nášho života. Môžeš si vybrať, môžeš svojim premýšľať, idem si vybrať slúžiť Pánovi a idem si vybrať týmto smerom ísť. A rôzne vidíme, rôzne výbery robíme v svojom živote od svojho života, vidíme od detstva a celý život vyberáme si jednoducho ten myšlienkový život, to nás, tie myšlienky nám usporiadajú náš život, ako chodíme, ako jednáme, čo robíme, čo sme si vybrali, aby sme ako pracovať, čo budeme sa školovať,
A tak viac, ako nám ukazuje slovo Bože, všetko je to, vidíme, myšlienky na to. Určuje nám vlastne smer. A keď je smer zdravý, keď je smer Bohu, tedy je to niečo, čo nám je dobre, čo Boh požehná, čo Boh bude za tým stáť. Znamená, musíme si tie veci všímať, aký je náš smer nášho života, či naše myšlienky jednajú podľa Božieho slova, či je ten výber správny, to určuje, vidíme, náš jednoducho život, ako uberá celý náš život, ubieha. A druhá vec, ktorú som si všimol, ukazuje nám slovo Božie, že jednoducho náš myšlienkový život určuje nielen smer, ale aj kvalita potom. Potom je aj kvalita. A na aký spôsob, vidíme, si vybral, čo si si vybral, tu je aj kvalita. Ak si si vybral Boha, istotne máš tú kvalitu zvlášť. Máš tam život, máš tam požehnania, máš tam všetko, čo potrebuje životu a požehnaniu, vidíme. Máš tam Božú zásobu, Boh ťa bude opatrovať, Boh sa bude starať o teba, až každú starosť môže uvodiť na Neho, brania slovo Bože. Či je to nie kvalita? Či je to nie niečo, čo Boh predvidel pre tých, ktorí jednoducho, vidíme, na taký spôsob rozmýšľajú a zakladajú si svoj dom vlastne na tej skale. A môže byť aj druhý smer, vidíme, môže nám, ukazuje na slovo Bože, môžeš si vybrať a ísť nie do kvalitný život, nie základ, aby nebol dobrý, ukazuje na slovo Bože, ak si dom stávaš na piesku, pravi taký dom spadne. A nie náš podľa slova Božieho, taký dom spadne, a vraj jeho pád je veľký, pravi na slovo Bože. Preto, vidíme, je veľmi dôležité, ako spremýšľame, ako jednáme, čo chceme v živote. A vraví nám slovo Božie, áno, ukazuje nám vlastne ten tretí bod, ktorý chcem, aby sme si všimli, že vlastne naše myšlienky sú jednoducho podlohou, alebo stavebným plánom pre budovania. Stavebným plánom pre budovania, čo budeš budovať na tom základe, ako som povedal, či budeš budovať na základe dobrom, či tvoje myšlienky budú prebiehať dobre, lebo vieme, ak sú tu na zlé myšlienky, oni sú tie, ktorí pohoršujú, poškvrňujú človeka. Neviem, či ste si to všimli, mnohokrát ukazuje na slovo Božie, možno si to nájsť, ale vidíme presne, chcem, aby sme sa dotkli toho, Matúš 15. kapitola. Jedenáctim veršikom. Nie to, čo kaza do úst, poškvrňuje človeka, ale to, čo vykádza z úst, to poškvrňuje človeka. Vtedy vraj pristúpili jeho učeníci a povedali mu, či vie, že farizovia, počuť to slovo, pohoršili sa, on zase im riekol. Moment, nemohem vidím. Osemnácti veršik, potom prejdeme do 18. Ale to vre, čo vykádza z úst, ide daj zo srdca, to poškvrňuje človeka. Ukazuje, čo poškvrňuje človeka. A potom vraví, lebo zo srdca vre vykádzajú, pozrieme, všimne si, zlé myšlienky, vraždy, cudzoložstva, smilstva, krádeže, falošné svedectva, rúhania. Neviem, či ste si všimli, čo nám vidíme mnohokrát, preskočíme to zlé myšlienky, ale hneď myslíme, že poškvrňuje nás, napríklad, ako nám ukazuje tu na slovo Bože, vraždy, cudzoložstva, smilstva, krádeže, ale vraví aj zlé myšlienky. Zlé myšlienky sú tie taktiež, ktoré poškvrňujú človeka. Preto nám ukazuje slovo Bože, aby sme jednoducho vedeli, jednoducho zapleniť každú zlú myšlienku, aby sme vedeli odhodiť, aby sme vedeli sa sprotiviť tam hneď, vyseknúť to v koreni tým mečom, slovom Božím, aby nám nenarobilo škodu. A preto nám ukazuje slovo Božie, že aby sme vedeli, čo stavieme, že naozaj naše myšlienky sú tu podlohou, tým stavebným plánom v našich životách a potom, vidíme,
prichádza skutok. Štvrtý bod, ktorý chcem, aby sme si všimli, je to, že my sme tí, ktorí sme strážcovia svojich myšlienok. Jednoducho vráti, môžeš to pustiť a môžeš to jednoducho nič vyhodiť, vypustiť, oddeliť to. Preto ty a ja sme, to Boh nám dá tú slobodnú voľu, ktorú ty máš na výber, aby si jednoducho rozhodol, čo budeš robiť, či budeš jednoducho strážiť svoju myšlienku, či tie dobré veci budeš prijímať, či budeš o tom premýšľať. A vraj na slovo Božie, keď premýšľame o tom, budeš vraj ako strom zasadený na potokmi a čokoľvek budeš robiť, vraj na slovo Božie, som ti podaril. Ty budeš premýšľať dňom a nocou o Božom slove. Vidíme, čo nám ukazuje, koľko je veľmi dôležité, koľko je aby naša myseľ bola sústredená na Boha, aby bola sústredená na Božie slovo, aby sme o tých veciach premýšľali. Lebo ak príde zlá myšlienka, ak ju ty a ja neodhodíme, ona sa stáva tou pevnosťou a ona potom upisuje na slovo, potom máme problém. Potom máme problém, ako sa zbaviť, potom jednoducho mnohokrát potrebuješ času, aby si zbadal, ako toho sa zbaviť. A preto je veľmi dôležité, aby sme boli jednoducho strážcovia na tom, čo nám upisuje slovo Božie. Aby sme jednoducho to dokázali, Pavel apoštol, aby si bol strážca nad tým, vraví nám slovo Božie, ako to dokážeme. Vraví nám slovo Božie, tam Rimanom, keď si čítame 12. kapitoli, Pavel apoštol prosí až veriaci, čo majú robiť. Aby boli strážcovia, aby jednoducho nedovolili, aby zlá myšlienka kolovala ich vnútri. Rimanom 12. kapitola, 1. verši, vraví, prosím vás tedy, bratia, pred rôzne milosrdenstvo Bože, že by ste dali svoje tela živú obeť svatú ľubu Bohu, rozumnú to vašu svetú službu. A nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale sa vraj premente obnovením svojej mysli. Tu je, vidíme, čo máme robiť, aby jednoducho tá myšlienka, ktorú nepriateľ chce nahodiť, aby sa si nestala pevnosťou. Musíš obnovovať svoju myseľ. S čím? S Božím slovom. Jednoducho brať slovo Božie. A to vraví nám slovo, aby ste sa premenili. Je to proces, viete, nestane sa to hneď. Možno hneď tak narýchlo, mnohokrát, jednoducho keď človek aj keď uverí, aj keď príde k Pánovi, viete, rôzne zvyky, rôzne zlozvyky, jednoducho ty a ja musíš jednoducho pracovať na tom, musíš brať slovo Božie, jednoducho bojovať o tých veciach, aby to bolo zjavené, aby si ty bol premenený, obnovený na svoje mysli a potom to obnovovať každodenne, aby jednoducho si obstal, aby sme mohli stáť, ako nám opisuje slovo Bože. Na to vidíme slovo Bože na krásnu radu mala. A nakoniec ten piatý bod, čo chcem, aby som videl, čo je vlastne naše, čo je jednoducho pre našu myseľ zdravé a dobre, aby sme poznali, aby sme jednoducho jedno výčasný život žili, je to, že poznať, že je to voľa Božia, aby sme mali zdravú myseľ. Aby sme mali zdravý rozum. To je voľa Božia, aby si to poznal, že Boh ti to chce dať. Nedáva nám ducha bázne. Ale ako nám hovorí slovo Božie, vidíme tam Timoteju, keď si čítame, dáva nám ducha lásky, moci a zdravého rozumu. Zdravý rozum, znači ten zdravú myseľ, aby si mal. Boh to chce mať. A keď tie veci, vidíme, keď budeme mať, keď budeme premýšľať o tých veciach, dobrých veciach, potom sa stáva, viete, čo sa stáva? Stáva sa, že prichádza požehnanie do tvojho života. Stáva sa, že ti Boh upevňuje tie veci, ktoré sú dobré a budúci to každodenné, budúci nasledovať tie veci, upevňujú na slovo Božie, a bude tam pevnosť, Pánova pevnosť, znači on bude tam Pánom a potom také budú aj skutky. Keď budeš to vyznávať dobre, Pán je môj pomocníkom, mám silu v ňom, všetko vládzem tom, ktorý mi silu dáva. Keď na takéto veci, keď takto budeme rozmýšľať, keď tie pozitívne veci, to čo Boh vraví o tebe a o mne, keď budeš rozprávať, vidíme,
stáva sa tam pevnosť, že ťa upevní Boh, že ti to dá, že ťa uistí, že ťa uistí, že je to isto, že je to pravda. A tedy tam budeš žiť a tie skutky sa budú vidieť a budú zvláštne, budú na slavu Božiu. Ale ak človek mnohokrát, ak opačne väzne, pozrime sa aj túto druhú stranu, viete, mnohokrát opačne, ak človek jednoducho vyznáva, že je slabý, že je chorý, že je nemocný, že je za niž, že som, ja to nedokážem, ja to nemôžem. A na taký spôsob vidíme rozmýšľať, také myšlienky prichádzajú do tvojho života, tak prichádza tu, že nepriateľ spraví pevnosť a bude ti tak. Ale nebude tam požehnania, ale bude tam bieda, bude tam chudoba, bude tam slabosť, bude tam nedostatok, bude tam choroba. A smrť nakoniec, ukazuje na slovo Božie. Ale keď ty a ja budeš vyznávať víťazstvo, ktoré ti Boh dal, vtedy je to celkom druhá rozprávka. A preto vidíme, my potrebujeme obnovať svoje vnútro, aby tá rieka živé vody tiekla z tvojho môjho vnútra. Ten Duch Boží, ktorý ti dáva tú myseľ Kristovu a vraví nám slovo Božie, aby sme jednoducho povedali tak, ako slovo Božie vraví. Keď na taký spôsob jednáme, keď tak hovoríme, ako slovo Božie, čo vraví, tedy sa Boh stojí za svoje slovo. Slovo Božie vraví, my máme myseľ Kristovu. My máme to. Máme. Tak musíš hovoriť. Tak musíme hovoriť. Keď to povieme, jednoducho tak to budeme mať a na taký spôsob potom budeme rozmýšľať, ako on čo rozmýšľa. Ako on čo jedná. On ťa bude vieť. Budeme vedení jeho svätým duchom, ako nám ukazuje slovo Božie. A isté, že potom sa nám podarí tá cesta, že Pán je ten, ktorý nám pomáha, ktorý nám dáva tie veci. Lebo ak žijeme vraj podľa tela, vraj zomriete. Ale ak duchom mŕtvite skutky tela, vraj budete žiť. Tak verím, že aj teraz s tou Božou pomocou Pán je ten, ktorý nám dal porozumieť, koľko je dôležité, aby naša mysl bola zdravá. Kristu Ježišovi nášmu Pánovi, ktorý nám to praje, ktorý nám chce, aby sme mali ten zdravý rozum, aby sme jemu slúžili, aby sme žili na jeho slavu, aby sme jednoducho prišli tam k cieľu, aby sme jednoducho boli iným príkladom, aby tá Božia láska vyčekala z našich vnútrov, aby tie pozitívna energia, ten Duch Boží je to tá energia, ktorá je pozitívna, ktorá je jednoducho, ktorý je, náš Boh je dobrý Boh, takže jednoducho on všetko to najlepšie si praje. A preto len na taký spôsob to môžeme dosiahnuť, keď budeme jednoducho ovládať svoje myšlienky, aby oni neovládali nás, ale aby Duch Boží ovládal tebo. Takže nech nás dobrý Boh, jednoducho požehná, poďme teraz, postaňme.